Zamyslenie sa nad nedeľným evanjeliom pre deti. Z Evanjelia podľa Jána. Jan videl, ako k nemu prichádza Ježiš a zvolal: Hľa Boží baránok, ktorý sníma hriechy sveta. Toto je ten, o ktorom som hovoril. Po mne prichádza muž, ktorý je predo mnou, lebo bol prv ako ja. Ján sa potešil, že vidí Ježiša, však? Áno, predstav si, ako o ňom celý život hovoril a pripravoval ľudí na jeho príchod. A zrazu prišiel ten, ktorého tak čakal. Aj my sa teraz rozprávame o Bohu, čakáme ho a naše stretnutie s ním bude určite radostné a prekvapivé, lebo ho uvidíme prvýkrát. No a prečo Ján hovoril, že Ježiš bol prv ako on, keď Ján sa narodil skôr ako Ježiš? Tomuto vôbec nerozumiem, veď Panna Mária bola pomáhať svätej Alžbete, keď sa mal narodiť Ján Simonka. Veľmi dobre si to pamätáš. Ľudský sa Ján narodil skôr, ale keďže Ježiš, Boh, existuje už od úplného počiatku, aj keď sa fyzicky narodil až po Jánovi, tak vieme, že on je Boh a teda tu bol už od počiatku. Aha, tie Božie tajomstvá dávajú zmysel, ale ťažko sa chápu. Ale skúsim rozmýšľať o tom ich stretnutí ešte viac. Mária, naša matka a milujúca učiteľka, Oroduj za nás.